Teplé jesenné počasie prilákalo stovku návštevníkov do penziónu Zlatá Putňa vo Viničkách. Na premiérovom ročníku zabíjačkového dňa mohli vidieť majstrovstvo mesiarov pri spracovaní bravčoviny. Najnamáhajvejšia robota je očistenie, čiže opálenie, škrabanie a rozrezanie na polovičku prasaťa. Majster svojho mesiarského remesla sa pri práci riadne zapotil, ako nám prezradil, nie od rúbania kostí, ale od plynového horáka. Nuž kedysi opaľovali ošípanú na slame, aj robota s naostrenými nožmi mu šla od ruky. Zadné stehno, predné stehno, lalok, to sa používa na jak ovar, alebo z toho som zvykol robiť, jak lací pečeň. To sa pekne nareže na plátky. Tak, sa poreže. To sa napacuje so cestákom a osolíme. A tak sa, áno, to sa tak upečie, ale to je výborná vec táto, v laloku. No, potom pliecko, bravčové pliecko, z toho sa robí hlavne robia perkelty, guláš, na guláš to je výborná vec. Bočík sme zvykli tiež napacovať, nasoliť a vyhodíme. Zatiaľ, čo na dvore pracovali mesiári, vo vnútri sa hostia zabávali a hodovali ako na stredovekom zámku. Stoly praskali pod zabíjačkovými špecialitami. Tí z vás, čo ste ešte neochutnali krvavú špecialitu s cibuľkou alebo chrumkavú časť ucha ošípanej, môžete ľutovať. Pečená krva s cibuľkou, áno. Áno. Chutnali ste? Hej. A nie. Hej, to pravda, že toto je výborná vec tiež. Niekto sa musí. Táto. Hej, viac, a keď už ochutnajú, tak to už povedia, že fakt. Portugov. Čo to znamená po slovensku? Toto, toto nie. Slováku. My o Portugov. Je tu Slováku. Hrupavka. Tak. Toto chutí najviac, čo? Hrupavka, hej? Medzi tým už mal vinársky majster pripravené nádoby s cibébami. Prezradil nám postup, ako pripraviť kvalitný tokajský výber podľa tradičnej receptúry Sepši Lackou Mátého. Treba nám víno, dobré základné víno, buď furmint alebo lipovina. Na 136 litrov vína dávame 3, 4 alebo 5 alebo 6 putne tokajské cibéby, rozienka. Jedna putňa váži 25 kg, tak keď to prepočítame na kila, tak na 5 putňové víno treba 125 kg. Víno má 12 alkohol, cibieby sú 0 alkoholom a keď víťaznosť tých cibieb nalejeme alebo vylisujeme na hotové vína, tak klesá alkohol na 7-8. Musíme fermentovať, dať fermentovať víno, dať do pivnice, do súda, do pivnice a tam pol roka, 6-7 mesiacov pomaly kvasí. No ešte máme jednu lahodku tu na, za vami je. Janči, buď taký dobrý. Toto za chvíľku naplníme s klobásovou zmesou. A tu tiež sa upečie v rúre, ku tomu príloha zemiačky. Navštevníci prvého zabíjačkového dňa sa cítili vo Viničkách veľmi dobre a určite sa sem vrátia aj pri iných podujatiach. Všetko trojnárodné. Slováci, maďarská reč, česká hudba. Veľmi dobre. Veľmi sa nám napáči a prídeme aj na budúce. Chceme doplniť akcie, čo sa robia na tom na Zempline a tým rozšíriť program alebo ponuku pre návštevníkov, hostí aj z iných regiónov, ktorí prichádzajú do našej oblasti. Peter Ferko, miestna televízia Trebišov.